Ahojte, ja vás opäť vítam na mojom YouTube kanáli Balance. V dnešnom videu si budeme piecť na blížiaci sa Halloween a budú to halloweenské pečené buchty. No a na ich prípravu budeme potrebovať hladkú múku, olej, mlieko, cukor, droždie, soľ a vajíčko. Okrem toho budeme potrebovať slivkovo-škoricový džem, vanilkový cukor, mletú škoricu, celú škoricu a mlieko. Ja som si toto kysnuté cesto už pripravila predom, no a pripravila som si ho takto. Časť mlieka si odoberieme a dáme ohriať na pár sekúnd do mikrovlnky. Do mlieka pridáme droždie, lyžicu cukru, premiešame a necháme vzísť kvások. Medzi tým si do kuchynského robota preosejeme múku. Pridáme cukor, soľ, olej, zvyšné mlieko, no a nakoniec pridáme aj vzídený kvások. Vymiesíme hladké cesto. Cesto posypeme múkou, zakrieme kuchynskou utierkou a necháme vykysnúť zhruba 1 hodinu. Kým nám cesto kysne, my si zatiaľ nastriháme kuchynský špagát na niekoľko častí. Tento špagát budeme potrebovať na vytvorenie efektu tekvice. Cesto si teraz vyvalkám na múkou posypanej doske. Z vyvalkaného cesta si teraz pomocou formičky budem vykrajovať kruhy. Tie následne naplním takýmto slivkovo-škoricovým lekvárom. Je to lekvár, ktorý som si doma sama uvarila a už čoskoro bude odo mňa dostupný. Bližšie informácie nájdete ako vždy na mojom Instagrame. Okraje potrieme rozšľahaným vajíčkom a vytvarujeme bochník. Každý bochník obviažeme ešte pripraveným kuchynským špagátom, tak aby sme vytvorili efekt tekvice. Halloweenské tekvičky necháme ešte niekoľko minút podkysnúť. Plnené buchty alebo halloweenské tekvičky teraz potriem rozšľahaným vajíčkom. A dám piecť do pretriatej rúry na 200 stupňov zhruba na 20 minút. Po upečení z nich veľmi opatrne odstrihneme kuchynský špagát a ešte kým sú horúce, do stredu každej vložíme celú škoricu.
Následne ich ešte potrieme vlažným mliekom, do ktorého sme rozmiešali aj vanilkový cukor. A vrch posypeme škoricou. No a to je na dnes odo mňa všetko. Ja sa na vás teším už niekedy na budúce, no a nezabudnite, ak sa vám moje videá páčia, prihláste sa na odber a podporte tak môj YouTube kanál.